V dnešnej dobe sa mnohé zdravotné sestry sťažujú, že sú málo zaplatené, že sú stále v práci, že nie sú s rodinou, že majú veľa nadčasov, že robia za doktorov. Ale ako to bolo v 19. storočí? Moje meno je Gany a teraz vás prevediem pár faktami, ako sa žilo zdravotným sestram v práci v 19. storočí. V dnešnej modernej dobe sa spoliehame na tohto pomocníka, ktorý nás udržuje v teple. Ale práve v 19. storočí takéhoto pomocníka zdravotné sestry nemali a práve na nich bolo to, aby každá miestnosť s pacientmi bola rovnomierne vykúrená a aby tam bola teplota tak akurát, pretože to bolo veľmi dôležité pre liečbu pacientov a museli každý deň nosiť vedrá s uhlím do každej miestnosti a teda dodržovať to, aby bola rovnomierne teplota v každej miestnosti. Ako sa hovorí, v dnešnej dobe nie je peňazí na zvýš, ale v 19. storočí to bolo ešte horšie a tým pádom, že neboli peniaze na zvýš, nemohli sa zamestnávať upratovačky, ktoré by udržiavali čistotu na izbách, na chodbách a museli to robiť zdravotné sestry. Keď sa nad tým tak zamýšľam, tak v dnešnej dobe to nie je úplne iné, pretože počas dňa tam je tá upratovačka, ktorá zotrie tie podlahy. Ale pokiaľ ona odrobí 8 hodín a ide domov a niečo sa stane, tak je to stále na tej sestre, aby to upratala po tých pacientoch. Nejak takto by to vyzeralo v 19. storočí, keby sestry nepoužívali olejové lampy. Bohužiaľ v 19. storočí nemali také vymoženosti, ako máme napríklad teraz, čiže si takto úplne v pohode zasvietime. Oni museli dbať o to, aby bolo dosť olejových lamp, aby v každej lampe bol olej, aby sklo bolo vyleštené, aby sa to svetlo rozlievalo do celej miestnosti a museli aj čistiť komíny. Áno, zdravotné sestry nemali nejakých externých pracovníkov, kominárov. Nie, boli určené 2 alebo 3 zdravotné sestry a tie čistili komíny. V dnešnom 21. storočí je pracovná doba zdravotných sestier, čiže nás 12 hodín. Je to od 6. do 6. alebo od 7. do 7. záleží na pracovisku na nemocnici. Ale v 19. storočí nemali 12, ale 13 hodinový pracovný čas, čiže pracovali od 7. rána do 8. večera, alebo teda od 7. večera do 8. rána. A navyše nemali žiadnu prestávku. Možno si kladiete otázku, kedy vôbec mali tieto zdravotné sestry nejaké voľno. Táto otázka je na mieste, ale neboli všetky sestry, ktoré mali nejaké to voľno. Mali jeden večer na nejakú socializáciu, aby sa zoznámili s niekým, založili si rodiny a tak ďalej, ale aj to mali výsostne sestry, ktoré mali dobré vzťahy s riaditeľom. Nie, ja si presne viem predstaviť, čo si vy teraz myslíte, nie, vtedy to nebolo ako je to dnes, že idú chýry a fámy o zdravotných sestrách, že spávajú s doktormi a tak ďalej a že majú podobné záležitosti s riaditeľmi, vtedy bol ten vzťah naozaj pracovný. Keď sa nad tým zamyslíme, bolo to asi dosť biedny život, keďže 7 dní v týždni boli v práci každý deň 13 hodín, museli tam byť bez prestávky a len niektoré vyvolené, ktoré mali dobre vzťahy s riaditeľom, mali občas voľno jeden deň, respektíve jeden večer, ani niež deň. No a teraz sa podržte, existovali sestry, ktoré mali aj 2 voľné večery, leže ten druhý voľný večer ste mali len vtedy, pokiaľ ste boli zdravotná sestra, ktorá pravidelne navštevovala kostol. V dnešnej dobe je úplne v pohode, že sestra, ktorá si odrobí 12 hodín a na druhý deň má voľno alebo nočnú a ešte má nejakú dosilu navyše, tak sa ide niekde vonku zabaviť, ide s kolegami, ktorí majú tiež voľno, s kamarátmi, niekde si idú na nejaký drink, čo to popijú, keď fajčia, tak zapália nejaké tie cigaretle a nikto to nerieši. Pokiaľ si odrobí a na ďalší deň to, čo má, tak je to úplne v pohode. Ale v 19. storočí, kebyže zdravotná sestra sa vyberie niekde zabaviť, nemusí ani piť, ani fajčiť, ale pokiaľ by ju videli niekde na zábave, tak jej nadriadení by spochybňovali jej výkonnosť a jej schopnosti a považovali by ju za veľmi nespoľahlivú. A ak si zmyslela sestra v tej dobe, že ide ku kaderničke a za nejaké tie šušmáky, ktoré si usporila, si dá spraviť novú frizúru, tak by to robiť nemala, pretože aj toto sa považovalo kvázi za určitú slabosť. A takisto ako pri alkohole, fajčení a tancovačke a zábavách, tiež aj takáto sestra bola považovaná za nespoľahlivú a teda pozerali sa na ňu veľmi zle. Viete si predstaviť, že zo svojho príjmu, zo svojich peňazí, ktoré za mesiac dostanete, musíte polku odkrojiť, dať ju bokom a hospodáriť len z tej polky? Nebavíme sa teraz o tom, že dostanete príjem a v podstate polku miniete na hypotéku, účty, energie a tak ďalej a tak ďalej. V 19. storočí si každá jedna sestra z mesačnej výplaty musela polku odložiť a bola to podmienka nemocnice, pretože si tieto peniaze odkladali na dôchodok, aby nemocnica potom s nimi nemala problémy a nemusela im niečo vyplácať.
Keď už sme pri tých peniazoch, verím, že každý z nás pracujúcich pozná ten dobrý pocit zvýšenia platu, a keď nie, tak verím, že ho raz určite zažijete. A keď už máte ten vyšší plat, máte niekde tu zakodované, že yes, mám viac peňazí, môžem si niečo viac dovoliť, a myslíte si, že sestry 19. storočí mali nejaké zvyšovanie platov? Predstavte si, mali. Lenže skoro ako všetko, aj toto zvyšovanie platov malo svoje úskalie a malo to svoj háčik. Zvýšili sestre plat iba v tom prípade, pokiaľ 5 rokov odrobila v tej nemocnici a bola totálne spoľahlivá. Čiže nikdy ju nikto nenačapal niekde na drinku, s cigaretou v ústach, u kaderníka, na nejakej zábave, v psej búde, fúriku, u suseda doma v posteli a tak ďalej a tak ďalej. A viete, koľko sa zvyšoval plat, keď už bola spoľahlivá jak lusk? O 5 centov na deň. Je mi úplne jasné, že niektorí z vás si povedia, aha, blbec Gandhi, porovnávať neporovnateľné sestry v 19. storočí a v dnešnej modernej dobe. Ale možno ste nepochopili úplne toto video, nebolo to o porovnaní, čo bolo vtedy úplne zlé a dneska je to úplne mega dobré. Skôr som vám chcel približiť, ako fungovali sestry v 19. storočí a ako sa to pomaly vyvíjalo z toho 19. storočia až do dnešnej modernej doby. Ja vám ďakujem za pozretie tohto videa, ak sa páčilo, tak ma poteší každý like, koment či odber. A keď sa nepáčilo, tak v podstate môžete spraviť úplne to isté a poteší ma tak či tak ten like, koment či odber. Tu na vás niekde teraz vyskočia ďalší videjka, kľudne na ne kliknite, dole v popise máte môj Instagram, choďte ma tam followovať, nech sa aj tam zbierate takisto ako je to tu na kanáli, a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.